Odporúčam, aby ste si pozreli video zo 16.4., kde som dával teda presnú predpoveď, vidíte, čo sa udialo, že som dával predpoveď, že sa posunieme o 3000 bodov hore. Stalo sa, dostali sme sa na úroveň 1,087, čiže čakáme na predpoveď dopredu, to, čo som povedal v tom videu, čo sa stane, že sa stane takáto noha, čiže dobehneme tú britskú libru. My ju nemusíme dobehnúť úplne, pretože Európa už ide do sračiek, ale dobehneme tú britskú libru aspoň z toho predchádzajúceho rastu britskej libry. Koncom 5. mesiaca príde náznak, že príde prudký rast, opäť sa kresli nejakých záverečných nót pri akom boji a už príde náznak otočenia formácie do poklesu, čiže potom už sa bude pripravovať rast amerického dolaru. Toto je finále rastu eura tejto formácii N3. Tu vidíme švajčiarsky frank s americkým dolarom. Vidíte, že americký dolar už sa tlačí do formácie N3 na tomto páre. Hovorím, môže sa ešte stať, že sa otočí tesne pred potvrdením formácie, pojeme dole, kľudne otočíme objem aj u švajčiarskeho franku a potom až vrazíme. Záleží ako sú na tom s časom, ale vidíte, že ten tlak bol obrovský na rast amerického dolaru voči švajčiarskému franku. To je to, že švajčiarsky frank vždy ide popredu mimo eura alebo britskej libry. Podobne to je aj s japonským jenom. Takže u toho švajčiarskeho franku vidíte tiež vzorku, vidíte, keď sa už potvrdí, že prerazíme teda tú červenú čiaru, tou zelenou, pravdepodobne v pondelok už by sme sa mohli dostať na hranicu tej úrovni, čiže už by mali byť možno milimeter cez čiaru, tak potom budeme musieť očakávať tiež podobné niečo ako u eurodolaru a tam, ale u švajčiarskeho franku to bude opačne, pretože bude rast dolar voči švajčiarskému franku. Čiže dostane sa už švajčiarsky frank na pokraji formácie. Tá formácia sa potom potvrdí, samozrejme viete, že musí sa biela čiara dostať cez červenú, to bude potvrdené formácie, čiže zruší sa formácia N3 do poklesu a zakreslí sa formácia N3 do rastu. Odporúčam si teda pozrieť toto video. Tam hovorím absolútne všetko, čo sa udialo. Vidíte, že to bolo 16.4. a bola tam tá predpoveď, že do tých 3000 bodov by sme išli presne nad 1,087. Tam sme sa zasekli a tam stojíme. Čiže toto presne som to hovoril už mesiac dozadu, čiže tá predpoveď bola úplne presná.